Sri Chaitanya Jayani Chananda Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vinda. Okay, 1 second. Yeah. So, Hare Krishna. I thought of speaking about Vrindavan. Takže rozmýšľal som, že budem hovoriť o Vrindavane. And what Vrindavan really means to the devotees. A čo Vrindavan naozaj znamená pre oddaných Čaitanya Mahaprabhu, absorbed in thoughts of Vrindavan, ktorí sú vždy pohrúžení, ponorení v myšlienkach na Vrindavan. Is non-different from Vrindavan. It is said that Vrindavan is not only a place, but it is also a state of consciousness. Ale tiež stav vedomia. And chvíľočku, pozrieme, či to tu nájdem. Nie som si istý, či to nájdem. Ale existuje odkaz, že matura je stav vedomia. A to je veľmi dôležité. Čaitanya Mahaprabhu hovorí, Mora man Vrindavan. Moja mysel je Vrindavan. So there's that internal Vrindavan. To je ten vnútorný Vrindavan. There is Golok Vrindavan. Existuje tento vnútorný Vrindavan, existuje Goloka Vrindavan, sídlo Krišnu. A tiež existuje Bauma Vrindavan. Môže sa manifestovať dvoma spôsobmi. Keď Krišna je osobne prítomný, a tiež sa môže manifestovať, prejaviť podľa času, miesta, okolnosti, kvôli tomu vonkajšiemu pokryvu. Že ten dám je stále ten istý. Tak ako Šila a Bhaktivinoda Thakur, ktorý hovoril o Kešigate, teraz keď ideme, v dnešných dňoch ideme do Kešigatu, tak na brehu Jamuny je pieskovcový palác, ktorý bol vystavaný Jab kráľom. Ale Bhaktivinoda Thakur hovoril o celom tom gáte, že je zo zlata. Alebo dráhokamu. Tak ako môžeme naozaj pochopiť povahu svätého dámu? Je to jednoducho úžasné. Snažím sa nájsť citát, ale musím to spraviť neskôr. Takže keď ideme k popisom Vrindavanu, keď hovoríme o Vrindavane, to Vrindavan preodaný, to nie je len, že preodaný, že sa neodlišuje od duchovného sveta, ale tam sú aj hlboké emocionálne
vzťahy a nie len, že hovoríme o Vrindavane ako putnom mieste, hovoríme o Vrindavane akože je blízko srdca oddaného. Trochu čítam z Vrajavriti Chintamani od Vishvana Chakravarti Thakura. A on začína s popisovaním Yamuny. A o to by som sa rád podelil. Tí, ktorí vzdávajú úctivé poklony jej, alebo sa kúpu v jej voda, Yamuna, ktorá je ako čierna maskara, a zvlhčuje Vrindavan, tak ona transformuje čistých oddaných, ktorí nosia Pána Krišnu v srdce. Rieka Yamuna je ako miel girlanda z modrých lotosov. Keď prejdeme cez 7 morí a 7 planetárnych systémov a prejde cez 7 pokryvov, tak Yamuna ide do duchovného sveta a slúži z duchovného sveta a slúži tým, že nesie vodu. Takže ideme ďalej. Až k veršu 49. Many greedy men mnohí nenasytní ľudia budú stáť pred dvere boháčov a rovnako Yamuna tečie, lebo je tiež nenasytná, aby získala niečo z vrindavanského lesa. Čierny prúd Yamuny Krišnu a Gopie ponorí do transcendentálnych zábav. Mnohé krásne vodné živočíchy plávajú v nektare lásky ku Krišnovi a snažia sa uvidieť Pána Šiama. Na krásnych brehoch Yamuny sú schody z drahokamov a pripomínajú Šri Krišnu. Keď pijú zvuk Krišnovej flauty, tieto dve schodišťa z drahokamov sa roztopia a všetko je v extáze. V mesačnom svite Pán Krišnova razlila na brehoch Yamuny a každý z tých brehov nesie meno nejakej konkrétnej zábavy. V žiarivých lesoch pri Yamuniných brehoch všade vo Vrindavane na brehoch Yamuny sú stromy, ktoré sú ako inkarnácia Pána. Oni dávajú dar čistej lásky a pomáhajú nám spomínať na Pána a spôsobia to, že v srdci nám vyvstane ten, ktorý je král Raji. Yamuna niekedy tečie s tekutým zafírom a niekedy prestane tiecť. Keď Krišna hrá na flautu, vtedy ona nerobí žiaden zvuk. Toto je z Gopal Champu. Je to popis Goloky 53-24. Áno. Mnohé úžasné vlastnosti. A mám tu aj iné citáty o mature. Ale najskôr tu trošku budem pokračovať. Vrindavan je jednoducho veľmi drahý oddaným, veľmi blízko ich srdcu. A
A preto existuje veľa úžasných básnických popisov Vrindavánu. Jedna z 64 vlastností oddaného, z 26 vlastností oddaného je, že je kavi a že je básnický a zábavy Krišnu sú zachytené a bohatstvo a duchovná je takto a vďaka tomu prinesené na, do tejto svetskej sféry. Inak, iba keby sme, že áno, Vrindavan je replika duchovného sveta a je nachádza sa 20 kilometrov od Delhi, tak potom je to chladný popis bez srdca, ale oddaní vyvíjajú hlboký lásky, plný vzťah s Vrindavanom. Matura Mandala. V Mature Mahatmi je od Šrila Rupa Gosvamiho. V Adi Varaha Puráne je povedané o bohyňa Zeme. Sväté miesta sídlia v tejto oblasti. Ak chceš byť oprostený od smrti a zrodenia, tak pobývaj v Mature. Tak toto je veľmi pekný verš, ktorý ilustruje môj bod, že ak chceš prekonať zrodenie a smrť, tak Matura je silný čln a Krišna je, alebo loď a Krišna je kapitán tohto, tejto lode a možno zobrať na druhý breh smrti a zrodenia smrti. Že veľmi pekne popisuje to povahu Vrindavanu a ako nás to prenáša do večnej duchovnej sféry, ako jednoducho meditovaním nad Vrindavanom automaticky naša pripútanosť ku Krišnovi sa zvyšuje. Že áno, Vrindavan je zem Krišnu a všade v tejto zemi sú otlačky Krišnu, otlačky nôh Krišnu. A nikto z obyvateľov Vrindavanu nestupí na tieto otlačky ani zvieratá, preto otlačky Krišnových nôh sú veľmi dobre ochraňované a udržiavané v piesku Vrindavanu. A takto my sa môžeme kúpať v tomto, môže sa váľať v tomto piesku. Niekedy vidíme, že transcendentálni pútnici, ktorí prichádzajú do Vrindavanu a ktorí počuli o sláve Vrindavanu, oni vyvinú vieru vo Vrindavan. A vidíme ich ležať na zemi a ako na seba hádžu prach. Väčšinou ľudia sa snažia sa prachu vyhnúť. Ale oni si vyhodnávajú tento prach Vrindavanu. Je povedané, že pán Brahma meditoval nad prachom z lotosových nôh Gopi 60 tisíc rokov, len aby mohol pochopiť povahu zábav Krišnu. V Adi Varaha Puráne je povedané, že ten, kto odíde z Maturie, je šťastný, že zostáva niekde inde. Je to blázon, ktorý je zmetený májou. Verš 63 z Matura Mahatmie. A v Adi Varaha Puráne je povedané, že tí, ktorých opustila matka, otec, priatelia a príbuzní a nemajú žiadne útočisko, tak Matura je ich útočiskom. Verš 65. Áno. Takže keď sú povedané takéto pekné veci, keď sme stratení v tomto svete a nemáme žiadne útočisko, nikoho, na koho by sme sa mohli obrátiť a nemáme kam ísť,
tí, čo sú opustení matkou, otcom, priateľmi a príbuznými a nemajú útočisko pre nich. Matura je útočiskom. Verš 65. Že aké pekné. Odpoveď na samotu. Jednoducho obráť sa na Vrindavan a táto samota bude prekonaná, pretože budeš s Krišnom a ten, kto je s Krišnom, nie je nikdy sám. Ja som napísal ešte dávnejšie niečo na, do svojho notepadu. I'm never alone. Čo veríš, že ja nikdy nie som sám? Pretože ja som vždycky s Krišnom. And even in the greatest crowd. A dokonca aj v tom a najväčšom dáve som vždy sám, keď som bez Krišnu. To sú nejaké poznámky, ktoré som si zapísal jedného dňa. Ako nikdy nie sme sami, pretože vždy s Krišnom. To je výsledok Vrindavanu. A môžeme byť aj medzi toľkými ľuďmi. Ale nie sme s nimi. Pretože sme vo Vrindavane. S Krišnom. A tak sladké. Červy, hmyz, vtáci tu zomierajú. A stromy, ktoré padnú na brehoch, tu všetci získajú najvyššiu destináciu. To je verš 90. V Padma Puráne Patala Kandi je povedané, že matura sa neodlišuje od slabiky om v omkare. Pochádza z tých istých písiem. Matura. To nechám na sanskritských učencov, aby to komentovali. Takže v Adivaraha Puráne je povedané, keď pán Janardhan ide spať, všetky sväté miesta a moria a jazera idú do matury. Matura Mahatmya 160, takže pán Krišna spí počas Chaturmasie. To je zaujímavé. Takže Chaturmasia je špeciálne obdobie, kedy môžeme ísť do Vrindavanu, pretože keď pán Janardhan spí, tak všetky sväté miesta, jazera idú do matury. Takže poďme do tej matury. Počas 4 mesiacov Chaturmasie. A potom samozrejme medzi nimi obzvlášť Kartik. Sekundu. Toto je z Gopal Champu. Goku. Silou slova Goku. Tak nás... Takže daya znamená časť alebo šťastie. To sa stáva dayavanta. Osoba, ktorá zdedí bohatstvo. Bohatstvo pastierov je Krišna. Tak. Sa nazývajú dayavanta. To je pekné. Daya. Takže oddaní sú tiež dayavanta. Pretože my sme
zdědili velké štěstí od našeho duchovného otca a předchodců, naši předchodcovia pozorně nazbírali milost a nějakým způsobem pozorně uchovali tuto milost. Tak jako vo Vrindavane je táto milost, milost svätého dámu. A v tomto svätom dáme mnohí oddaní sa usadili a títo oddaní sa snažia ochrániť to bohatstvo milosti Krišnu. Takže keď Krišna vykonal zábavy na nejakom konkrétnom mieste, tak oddaní si na to spamätajú a oni tam vystavajú chrám a takto a okolo toho svätého miesta vystavajú takýto krásny klenot, aby aj všetci mohli prijať tú milosť. Čiže Chaitanya Mahaprabhu samotný objavil Radha Kund a Shyama Kund vo Vrindavane, dve malé jazierka v poli. Oni boli identifikované a boli udržiavané oddanými, aby mohli prijať útočiskou tejto dáji a takto oddaní zdedili Radha Kund milosťou Sri Chaitanya Mahaprabhu. A tak Vaishnavovia vlastne toto veľké bohatstvo daja. Daya znamená čas šťastia, bohatstva. A Dayavanta to sú osoby, ktoré zdedili bohatstvo a bohatstvo. A je to bohatstvo tých pastierov, preto sa nazývajú Dayavanta. Takže takto nasledujem v šlápajach pastierov vo Vrindavane. Krávy a stromy priania a Govardhan. Tí, ktorí len v svojej mysli sa vykúpu vo vodách Yamuny, ktorí len meditujú na touto Yamunu. Takže lotosové nohy Krišnu boli chytené tými vodnými rastlinami, ktoré kooperujú s tou riekou Yamunou. Že keď Krišna tam vloží svoju nohu, tak tieto vodné rastliny chytia jeho nohu a Krišna nemôže vytiahnuť svoju lotosovú nohu odtiaľ. A Yamuna ako výsledok prestane tiec a iba zmrzne na mieste a zakáže ukazovať malé také výriky ako znaky extázy. A takto meditujeme nad tým transcendentálnym Vrindavanom, nad týmto transcendentálnym sídlom, kde nám všetko pripomína Krišnu. Raz Purnima spln priťahuje mysle oddaných. Takže veľmi dychtíme, aby sme vždy boli vo Vrindavane. Vrindavan Parityayam. Padam ekam agacchati.
Because Krishna never takes one step. Tak Krishna on nikdy nespraví ani krok mimo Vrindavanu. To mi je povedané, že Vrindavan tiež môže byť vzývaný oddanou službou. A potom nie, môj hlas nie je jasný. Ja som zabudol. I forgot to put the microphone. Yeah. Zabudol som. Hare Krishna. Sorry. Si zapnúť mikrofon. Anyway, I wish someone would have said it in the beginning. Kiež by to niekto povedal na začiatku. Yeah. So sorry for that. Je mi to ľúto, prepáčte. Anyhow. Tak či tak. Glories of yes. Next time please say it straight away. Tak na budúci to povedzte rovno. Yeah. So Vrindavan is takže Vrindavan is very close to the heart. Je veľmi blízko srdcu oddaných. And in order to express their feelings. A aby naturally, svoje pocity mohli vyjadriť, tak prirodzene poézia je spôsob, ako oddaní popisujú svätý dám. Musím sa k tomu vrátiť okamih. Hold on. Anyway, we'll just do it like this. Že vrátime sa. No, Krishna, what's happening? So. No. Just a moment, there is some technical glitches today. Takže iba okamih, sú to nejaké technické problémy dnes. What is the problem now? S čím je teraz problém? Something wrong with the settings and I have to look what where it is. Takže a problémy s nastavením, musím to pohľadať, kde to je. Nevidím to tu. Vyzerá to v poriadku. I have to just maybe close it. Asi to budem musieť zavrieť. Čudné. Nechápem, nerozumiem prečo. Okay. V poriadku. And now open it up. Teraz to otvoríme. Teraz by to malo fungovať. Yes, now it works. I don't know why it didn't work. Áno, dnes, teraz to funguje. Neviem, prečo to predtým nefungovalo. So, the Vrindavan is not just takže Vrindavan je len a secondary thing. Tá druhá na vec je povedané, že pán Šrila Prabhupád píše in his introduction to the Bhagavad Gita, v svojom úvode k Bhagavad Gite, že pán zostupuje do tohto
smrteľného sveta, aby ukázal zábavy Vrindavanu, ktorý si úplne šťastný. A keď Krišna bol vo Vrindavane, jeho činnosti s jeho priateľmi, pastierikmi a s gopiami a ďalšími obyvateľmi Vrindavanu a krávami boli všetky plné šťastia. Celková populácia Vrindavanu poznala nič iné, iba Krišnu, ale Krišna aj svojmu otcovi Nandamaharajovi hovoril, aby teda neúctieval poloboha Indru, pretože chcel ustanoviť ten fakt, že ľudia nemusú úctievať žiadného poloboha, že majú úctievať iba najvyššieho pána, pretože ich cieľ je vrátiť sa do jeho sídla. Sídlo Krišnu je popísané v Bhagavad Gita 15. kapitola 6. verš. Začnem ešte raz. Natat basayate suryo nasasanku napavakaha yadgatvanani vartante taddhama paramam mama. That supreme abode of mine. To najvyššie sídlo, moje sídlo nie je ožarované ani slnkom, ani mesiacom, ani ohňom, ani elektrikou. Tí, ktorí dosiahnu, sa nikdy nevrátite k tomuto, do tohto sveta. A toto, tento verš popisuje duchovnú oblohu. Pán hovorí, že vo večnej oblohe nepotrebujeme ani elektriku, ani oheň, pretože duchovná obloha už je ožiarená. Brahma do Jyoti, čo je vlastne tá žiara, ktorá emanuje z pánovho tela. My sa snažíme a dosiahnuť ďalšie planety, ale nie je ľahké pochopiť sídlo najvyššieho pána. Je známe ako Golok, v Brahma samite je popísané krásne. Pán sídli večne v svojom sídle Goloka, ale taktiež aj v tomto svete môžeme k nemu pristúpiť a on prichádza svoju skutočnú podobu manifestovať Sačinandana Vrigraha, keď manifestuje túto podobu, tak nie je žiadna potreba si predstavovať, ako vyzerá. A on sa ukazuje taký, aký je, ako Shyama Sundar. Takže v tomto zjavenie Krišnu vo Vrindavane, v tomto svete, to je taká udalosť, že v tom bode Krišna jednoducho prichádza do tejto materiálnej sféry a manifestuje svoje transcendentálne činnosti a dáva oddaným zážitok. A celá Goloka je teraz manifestovaná a oddaní sú s Krišnou tiež. Tie sú prítomní. Govardhan je prítomný. Yamuna je prítomná. Kalpa vrikše sú prítomné. Takže takto všetky tieto úžasné veci. Naozaj mám teraz technické problémy. Ospravedlňujem sa. Že iba moment. It got a little late last night. Takže včera som išiel spať veľmi neskoro. I was communicating with America. Som komunikoval s Amerikou. It was 12:30 a.m. Bol pol jednej ráno, keď som išiel spať a som dneska mimo. Zabudol som si nabiť tento telefón, zabudol som si dať mikrofón. Trochu som tu, ale nie úplne. Či som v materiálnom svete prítomný, alebo nie, to neviem do určitej miery. I'm still present. Stále som prítomný vo Vrindavane.
That is our discussion. To je naša diskusia. We are in Vrindavan. Sme vo Vrindavane. And yes, yeah, so the no one to assist me. Nie je tu nikto, kto by mi pomohol. Radšej nie. Better being alone. Radšej som sám. Yes. No, it's not about me being there. A to nie je o mne. Niekto tam píše a hovorí, že je to v poriadku. Pokiaľ si tu. Nie. I am also only here. Ja som tu tiež. In transit in this material world. V prechode, v tom, akože v takom prechodnom postavení v tomto materiálnom svete je to Vrindavan, ktorý je tu naozaj prítomný. Je to aj nejakým spôsobom ten duchovný svet, ktorý je tu prítomný. A to je to miesto. To je tá pokladnica Krišnovej milosti. That's why the Vaishnavas. Takže preto Vaishnavovia holding Vrindavan very, very close to the heart. Si držia Vrindavan veľmi blízko k srdcu, je im veľmi drahý, pretože tento Vrindavan, táto pokladnica milosti is what is really is what is on their mind. Je to, čo je naozaj v ich mysli. Again and again. Znova a znova. Return to that abode. Sa obraciame k tomuto sídlu. Charging for some reason. Teraz z nejakého dôvodu sa mi to nenabíja, nemôže to tak byť. Hovorí to slabá baterka. A nemalo by to byť, pretože ja som to dal nabíjať. Ale vyzerá, že to nie je pripojené. Pozrime sa na to. Okay, now it should be okay now. So Lord Krishna. Takže pán Krishna descends to this material world and brings prichádza do tohto materiálneho sveta a prináša so sebou svoje transcendentálne sídlo. So, we are just going there. Takže my tam ideme. Môžeme ísť hocikedy. A nachádzame toto bohatstvo v Vrindavanu. Now at the same time, zároveň, even when we're outside of Vrindavan, aj keď sme mimo Vrindavanu, môžeme Vrindavan vzývať tým, že oslavujeme Krišnu. Oslavujeme všetky parafenálie, ktoré sú spojení s Krišnou. Stále to hovorí, že nízka baterka, aj keď je to všetko zapojené, aj keď je to správne zapojené. Takže počkajte, ja to ešte okamih, ja to tu vyskúšam. Dúfam, že by to mohlo byť teraz v poriadku. Otherwise I can have to shift device. Inak budem musieť vymeniť zariadenia. Anyway, whatever it may be. Nech už je to akokoľvek. Takže pán Krišna nám takýmto spôsobom veľmi pozorne je veľmi pozorne prítomný a potom vidíme popisy áčariov, ktorí popisujú Vrindavan. Yeah, and by doing so, they are, a tým, že to robia, are taking us there, tak nás tam berú. And it is just, quite something. A je to teda niečo. Okay, now I have to just go to this one. Že musím to teraz presunúť. In Krishna's words from the Gautamiya Tantra there is a Krishnových slovách v Gautamiya Tantre je krátky popis Vrindavanu.
the Sanskrit is quoted. Ten Sanskrit je tam citovaný. Not included here. Ale já to tu nezahrniem. O master of the people, I desire to hear ľudí, túžim načúvať o 12 lesoch Vrindavanu. Keď som kvalifikovaný, potom mi povedz, prosím, Krišna, potom prehovoril, tento príjemný Vrindavan je mojim jediným sídlom. Všetky krávy, zviera, tá ľudia sú bez smrti. Tí, ktorí žijú pod mojou milosťou, prichádzajú do mojho sídla, aby tu zomreli. Úplne sa vzdávajú všetkých všetkých ako spojení a potom úplne mi slúžia. Yamuna tečie s najzlačším nektárom, je centrálnym nervom tohto sídla. Všetky dévovia tu žijú v duchovných podobách. Ja som zosobne všetkých dévov a nikdy neopúšťam tento les, hoci vek po veku prichádzam a odchádzam z tohto sveta, ale tento žiariaci les je neviditeľný materiálnym očiam. Takže Krišna hovorí, že sa neodlišuje od môjho tela. V Čaitanya Bhagavate nájdeme popis pána Balaráma a ako pán Balarám slúži pánovi Krišnovi toľkými spôsobmi. A je povedané, že Balarám slúžiť Krišnovi všetkými spôsobmi v materiálnom svete. On sa stále mi to hovorí, že nízka baterka. Tak niečo. Balaram is expanding himself. Balaram sa expanduje do Vrindavanu. So in that way, takýmto spôsobom vidíme, že Vrindavan je manifestáciou Balarama. Takže áno, všetko, ktoré je manifestované, je Krišna. Keď sa pozrieme na tú jednotu, áno, toto jedno, to nie je to impersonálne, to je tá chyba impersonalistov. Impersonalisti si myslia, že všetko je Brahman. Ale nie, všetko je Krišna. Even Brahman. Dokonca aj Brahman je Krišna. Everything is Krishna. Všetko je Krišna. Yes. Everything is Krishna's. Všetko je Krišnova energia. Everything is just Krishna. Všetko je jednoducho iba Krišna, takže Vrindavan je tiež Krišna. Special powers of Raja. Špeciálne síly v Raji budú popísané na vhodných miestach tejto práce ako podstata všetkých vecí. Podľa Srimad Bhagavatam, Krišna sídlo veľkej milosti, potom čo sa vrátil z Varunovho paláca, ukázal pastierom vlastnú planetu. On ich ponoril do vlaženej Brahmarady, kde ukázal Akrúrovi svoje síly ako pán Vaikunti a potom ich vyťahol z toho jazera. Takže to isté miesto, odkiaľ Akrúra, keď zobral Krišnu do Mathury, tak Akrúra sa išiel okúpať do rieky a on videl duchovný svet. Takže Vaikunta, videl Vaikuntu, to isté miesto, keď videl Vaikuntu, to je, kde Krišna ukázal duchovný svet obyvateľom Vrindavanu. To astonish his people, he showed them his form. Aby svojich ľudí udivil, im ukázal svoju podobu, a že je ochranca všetkých ľudí a potom im ukázal svoju normálnu podobu v šatách ľudskej bytosti vo Vrindavane. Takže oni priamo v srdciach zrealizovali jeho zábavy, aby ukázal jeho slávu, tak Harivam sa ukazuje ako Indra a zrealizoval a všeprenikajúcu sílu Krišnu v tej kapitole a ako Govindu kúpal. Takže niektorí ľudia hovoria, že všetko, čo sa nachádza vo Vrindavane, takisto sa nachádza v tej najvyššej, v najvyššom nebi oblohe, aj keď sú obklopení hmotou.
Zem Vraži tiež má zemské, ale aj nezemské aparakát črty. Písma ako Brahma Samhita hovorí, že hoci toto miesto má inú, je priamo podoba Brahmanu. Konkrétne sily aprakát podoby Vrindavanu, ktoré popísajú v mnohých písmach, je, že má aj aprakát aj prakát podobu, kde budú nekonečné zjavenia teraz popísané. Gokula je tým hlavným miestom nad všetkými. Verše z Brahma Samhity budú citované, aby podporili môj pohľad. Takže nebudú v takom poradí, ako ich nájdeme v písmach. Gataganam natyam gamanam apivamsi priyasaki chidanandam jyoti paramapi tadasvalyam apicha. I worship this Goloka. Ja uctievam toto Goloku, kde sú nekonečné gopi a milované Krišno, jeho podoba najvyššieho pána, kde sú stromy, ktoré naplnia všetky túžby, kde voda je sladká ako nektar, kde spievanie, slovo je spievanie a chodenie tanec, kde slnko a mesiac večne žiaria poznaním a blaženosťou a vyjavujú všetky veci, ktoré môžeme vychutnať. Na tomto mieste sú oceány mlieka z kráv a ani moment času neprejde okamih. So anyway, takže in this way, tak či tak, takto oceňujeme, how the Dharma is revealed to us, ako je nám dám vyjavený rôznymi spôsobmi. A spomíname znovu a znovu. A spomínaním na Vrindavan sme prenesení ku Krišnovi a do Krišnových zábav. A my si spomenieme na Hansadutta Drupa Goswamiho, ako keď Radharani trpí odlučením od Krišny a Lalita Gopie sa ho snažia ochladiť. Ochladiť horúčku odlučenia tým, že ju vlastne ovievajú s vlhkými lotosmi a taktiež na posteľ vlhkých lotosov ju položia, ale kvôli horu, čo ste tohto odlúčenia, tak a tie lotosy vysychajú, ale oni nosia viac a viac vody z Yamuny, aby držali tú postiel vlhku. Potom Lalita uvidí labuť a chce ju poslať do Mathury ako posla. A hovorí, keď pôjdeš popri brehu Yamuny, potom prídeš ku Krišnovi. Takže takto Yamuna Tiravana Čari. Keď nejakým spôsobom nasledujeme cestu popri Yamune, takže kráčame na tej ceste popri Yamune, automaticky získame Krišnu.